Vítaj vo psychologickej poradni u šalenej Pampy. Díky, že si mi dala taký rýchly termín. Jaký máš fajný gavčík. Že tu usalaším, dobre? Náš co, ja už som sama zo sebe na prašky. Šeli, co ce trápi, zdôverše, som samé ucho. Ale ťažko tým utoriť, som lepidlo. Suchý zips. Zavisla na svojemu majiteľovi. Že by to frazu lapil. Však každý pes je závislý na panovi, nie? Nie, Pampy, ja som extrém. Neznám bez neho vytrímac. Jak sebe zo takú povahu nájdem novú adopčnú rodzinu? Šeli, skúšime sa sústrediť na tvoje plusy. Cože tebe samej na sebe páči. Táto ťažko sa mu sebe chváliť. Napríklad mám rada ľudí, nemám problém so druhýma psami, celkom dobre slúcham, milujem prechádzky. Hej, a najradšej sebe ľahnem do horského potoka s holým brúškom. No však to znie, jak keby si bola dokonalá fenka. Nepreháňaš to so s pozitívami? Daj dejaké zapory. Prejavše, diskrétne len prede mnou. Daj priestor emóciom. Však som ti už povedala, neznám vytrímať sama. Lemšie zavrúť zvere a ze mne je troska. Tep 300, tlak 500. Už teraz chytám paniku, len na to myšlím. Dýchaj, Šeli, šliny mi kvapťa od stresu. Ticho, som nemyšľala až taký veľký priestor emóciom. Spamätačka. Prepač, ucekli mi pocity. Jakže utori, na každého psa čaká pravá rodzina. Nie také odkundesi, co len takše vzdajú. Myslíš, že i na mne? No váže hej, som tvoj emocionálny výlep vyšľala online. Dorešte ozvu zaujemcového adopciu. Však si utorila, že to je diskrétne. Joj, ty naivka, tému še utori profesionálne klamstvo. Zaujemcové, hlásce še u šalenej Pampy.